Takže ja vás vítam pri ďalšej hre, pri ďalšom videu z Shakes and Fidget. Začíname týmto účtom, zrovna. Tak pozrieme sa rýchlo do zbrojky, mám takú naponáhlo. Takto sem krásne. Tak, no späť bol som niečo urobiť. Síla 76, ty kokos. Aha. Dobre, nevadí. Skúsim toto. To len tak okrajovo skúšam, tu si hubičky šetrím. Idem teraz na... Dobre, ďalej. To určite nebude si myslím, no. Aha. Šiši Maria, podzenko by sme mohli dať. Ešte jedno. Dobre. Tak, nebudem to siliť. Aha, dám na arenku to. Ježiši Maria. No nech ťa nehodí o zem. Ďalej, 122. Tu už som vlastne si dal... Čo? Som to tiež 22 dvakrát. Neviem, jaj. Taký to mám. Hej. Tak to som vychytal proste. Dvakrát som si pustil to isté. Ó, super. Dobre, tu máme od lepšie. Veci, pozrieme, konštitutívnu stranu. Aha, tiež tam tu. Som nevedel. Už by sa mi hodilo toto. Dotočiť. A tu nemáme ani jednu hubičku. Toto tu dám pustiť toto, aby sme mali hubičku čo nám kratšie. To trochu spomenú. Zdravie 21. To nevymením určite. Zvučnosť, aha, zvučnosť mi je tak nápad. Zápis na zubičiek, ale ja som padol. To by sa hodilo ináč. Moc by sa to hodilo. Nevadí. Sorry, ak ste to počuli, to bol môj Ipkone. 22 mi schválne, ale to asi dáme, no. Tak, ideme do pošty. Pošta. Žalár. Tak sa ukáž. Ty kokos. Yes, je to tam. A úroveň 19 nám to dalo až. Ty kokos. Toto nie. Ja tak späť. Toto už určite nedáme, to musím urobiť už len level 20. Dostať kľúčik a tak skúšať. Tak, a svet 4. Tak, pozrieme, to nechcem. Dneska mi padli topánky. Kde? Má zhľadám na sebe. Šťastie, nič. Nemám toto na obratku. Pozrel, elixír ešte mám, tak rýchlo. Ty kokos, to je... Dokedy mám vlastne? 21. 31. Z toho som si ho vyrušil. A nemám žiadnu hubičku, čo som si minul. Klid. Ale ne.
by sa malo maxovať šťastie teraz už. Tak, kaj máme. Idem to potroliť a pokupujem. Na 48 dní. Poďme sa na prvého, len tak zo srandy. Furt Marlenka. Aha, to vlastne mi nepíše. Tak dobre, tento epik ja strašne mám rád. Potom Chicken Master milujem ešte. A Búzelka, to je tiež len. 958, 1002. 1956. To lepšie. To není. Ja som tu raz bol v topke taký jeden, že full na všechno bol. To bolo vychytané. Pozriem sa na svete 4. Počíť. Mi to loguje teraz chvíľku. VCčko. Ešte to tam dlho, ale natočím splachovanie. Dodám teraz. Koľka ty mám na level? 15 a toto, čo sme to teraz dali. Toto. Nie. Kde som to dal? Kde som? Tu mám 21 svet. Aha. Tak, tam... Nebolo aj 21 ešte. Takže dnes možno to nevyšlo. Dneska som tu už bol raz, takže ale nepozeral som veci. Dobratnosť 34. To. Tak. Toto, aha, mám lepšie vlastne. Toto pozriem takto. Neviem, či som si niečo v škole vymenila, ale zdá sa mi, že nie. Tak, a ideme skúsiť kostlivca, lebo to... Ach, bože! Fúha, na budúce by už mohol padnúť. Jo, to som dal. Koľko je to najkratší? To chcem. Ja počkať, ja mal som tuším aj väčší. Áno, stačí. Tak, a ideme na posledný účet dneska. Posledný účet teda. Ja sa môžem čudovať, ja som si zarábal peniaze na vylepšenie a... Fúha, ježiš, som naštvaný zas. Ach. Tak ja teda dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, zanechajte odber, ak nie, tak komentujte a k tomuto videu asi všetko, tak čus!